sociálnych skupinách, ktorým hovoríme čriedy. V čriedach panuje prísny rangový poriadok, to znamená, že jednotliví členovia čriedy sú si navzájom podriadení alebo nadriadení. Čriedu vedie vždy najvitálnejšia a najskúsenejšia kamzica, ktorá ochraňuje čriedu pred predátormi, pred človekom v prípade, že sa cíti ohrozená. Takisto zabezpečuje presuny čriedy na najlepšie pastevné lokality. Čriedu v priebehu roka tvoria dospelé kamzice, nedospelé, to znamená 2- a 3-ročné jedince a mláďatá. Jedine v rúji prichádzajú k čriedam dospelé samce, ktoré ovládajú čriedy, a po rúji sa opäť vracajú naspäť na svoje zimné stanovištia, kde žijú buď v 3-4-členných skupinkách, ak sa jedná o mladšie jedince, alebo potom samotársky, ak sa jedná o dospelé jedince. Po narodení mláďat kamzíce niekoľko dní zotrvávajú so svojím mláďaťom, ktorého postupne zoznamujú so svojím teritóriom. To znamená, že ho najprv prevádzajú cez ľahší terén, aby sa náhodou nevysílilo, hlavne fyzicky. To znamená, aby nedošlo k postupnému úhynu mláďat. Po týždni až 10 dňoch tieto kamzice matky s mláďatami vytvárajú samostatné tzv. Materinské skupiny, alebo im hovoríme škôlky. Asi po 2 až 3 týždňoch materinské skupiny sa rozpadávajú a kamzice svoje mláďata privádzajú do svojich pôvodných čried. Takže sa postavili do radu podľa rangového poriadku. Presne tak. Vyzerá to na ruju. Vieš, kedy býva? V máji, nie? Výborne, romantička. Ide nám o život. Od konca októbra do polovice decembra. Typickým prejavom ruje sú naháňačky capov a ich súboje. Zatiaľ čo na jar ide skôr o pohybové hry ako o hry bojové, počas ruje ide o vyjasnenie si postavenia pri ovládaní čried rujných samíc. A rangovo najvyššie postavený samec na obdobie ruje prevezme vedúce postavenie v stáde. Kamzica je z celého obdobia ruje schopná párenia len 1 až 2 dní. Ak je vyrušená, nepríde k spáreniu. Pre udržanie stavov kamzíčej zvere je veľmi dôležité, aby kamzíky počas ruje neboli rušené. Pozri sa na ňo. Zásah. Malinké, tie sú zlaté. Čo myslíš, kedy sa rodia? Počkaj, pozriem sa. Od konca apríla do prvých dní júna. Október, december, apríl, jún. To znamená, že gravidita kamzíc trvá 6 mesiacov. Tu je to. Nájsť miesta, kde sa mláďatá rodia, je veľmi ťažké. Kamzice si vyberajú úkryty v kosodrevine alebo v skalných terénoch. Z toho v Alpách vznikla povera, že kamzice si v skalných stenách stavajú hniezda, do ktorých znášajú vajcia? Super! Mláďa nasleduje matku už 1-2 hodiny po narodení. Matka ho vodí tak, že sa mláďa opiera o jej bok. Keď badá nepriateľa, vedie ho pri odvrátenom boku. Ak je však nútená utekať, mláďa môže v teréne uviaznuť a zahynúť. Preto je jar pre kamzičiu zver rovnako kritickým obdobím ako obdobie ruje. Sme dobrí. Fajn. V prvých dňoch kamzičatá cicajú 30 krát denne a neskôr im stačí 15 krát. Aby kamzica pustila mliečko, musí ju mláďa prudkými pohybmi masírovať. Po 3 týždňoch ich matky začínajú privykať aj na rastlinnú potravu. Nevzťahuje sa na ne rangový poriadok.
Fajn, 13. level. Len aby nám neprinieslo smolu. Ty brďo, čo s týmto? Daj pomocnú otázku. Aha. Aha. A to je ľahké. Rys. Vlk. Medveď. Tiger. Ty si normálny? Kde by sa v Tatrách vzal tiger? Povedz rýchlo, že tiger nie je prirodzený nepriateľ Kamzíka. No, už nemusím. A čo tam máme ďalej? To sú nejaké vtáky. To vidím, a veľké. Aha. Ale aké? Neviem. Aha, veď to je krkavec. Jasné. A orol. Orol, ale aj krkavec je pre Kamzíka nebezpečný predovšetkým v prvých týždňoch jeho života. V období liahnutia kamzičích mláďat prehľadáva hornú hranicu kosodreviny. Lieta tesne ponad ňu. Čerstvo narodené mláďa je preňho ľahkou korisťou. Korisťou bez rizika. Počuj, ty si múdra ako rádio. Čítam, nie? A ja čítam. Ale no nehovor. Náhodou. Minula som sa na internete dočítal, že predátorov vyhnal do vysokých polôch svojou činnosťou človek. Fakt? Ale potom ohrozujú kamzíky. Predátori ohrozujú Kamzíka, lebo to je jeho výsostné teritórium. Medveď vyhľadáva kadávery, to sú zdochliny, aj v týchto vysokých polohách. Často sa zvykne prechádzať po takýchto lavíniskách. A toto je čo? Svišť? Aha, a svišť je priateľ či nepriateľ? Pozriem na internet. Dobre. Kokso, zabudol som. Počkaj. Svišť a Kamzík obývajú tie isté priestory. Obaja reagujú na poplašné hvízdy toho druhého. Svišť vydáva rôzne hvízdy, ak sa blíži človek, rys, orol, vlk alebo medveď. Kamzík signály svišťov dokáže dešifrovať. Svišť je prirodzený spojenec Kamzíka. Zásah! Výborne. Idú mimo chodníka. No a? Mali by dostať pokutu. Nebuď trápna. A zvieratá sa do hôr tiež nemajú vodiť. Vrtuľník narobí viac rámusu ako pes. Ty brďo, to je paráda. Aha, fakt paráda. Nevidíš, že ide o život? Páni, ten ich ale nastrieľal. To je určite knieža Christian Kraft z Hohenlohe. Vášnivý lovec, ale aj ochranca kamzíkov. Vtedy boli ešte stavy kamzíkov vysoké a kamzík bol bežnou poľovnou zverou. No dnes je situácia celkom iná. Dnešní pytliaci, ktorí používajú nočné videnie a terénne autá, nemajú nič nielen s ochranou, ale ani s poľovníctvom. Kamzík proti nim nemá šancu. Čo sa to robí? Čo to je? Pozri sa, no rob niečo. Čo mám robiť ja? Sprav niečo ty. Asi to chce správnu odpoveď. Správna odpoveď je, že treba zachrániť Kamzíka. Ty brďo, fakt je to správna odpoveď. To si myslím, že správna. Ak nedokážeme ochrániť Kamzíka, nedokážeme ochrániť ani seba, ani našu krajinu, v ktorej žijeme. Zvládli sme to. Vyhrali sme. Super. Sme dobrý tým.